Výskyt číslo 7. Jerry. Výskyt. Úroveň 1, úroveň 2, Jerryho izba. Popis. Jerry je malý vták s podobnosťou s papagájom a arahiacintovým. Jeho biotop je hlavne na úrovni 1, ale občas sa objaví aj na úrovni 2. Táto úroveň je domovom Jerryho domu. Známe ho ako Jerryho izba, kde sa často nachádza Jerry a jeho následovníci. Tí, ktorí nadviažú fyzický kontakt s Jerrym bez toho, aby ho skrotili, podliehajú jeho indoktrinačným schopnostiam. Jerry ho možno skrotiť pomocou slnečnicových semienok alebo mandľovej vody. V opačnom prípade je najbezpečnejšie vyhnúť sa Jerrymu za každú cenu. Správanie. Tí, ktorí prežili fyzický kontakt s Jerrym, bez toho, aby sa ho pokúsili skrotiť, budú ovplyvnení jeho indoktrinačnými schopnosťami. To v podstate spôsobuje, že obeť uctieva Jerryho ako Boha a skanduje frázy ako Jerry je všetko, Jerry je to, prečo žijem a sláva Jerrymu. Po niekoľkých hodinách asimilovaní zmiznú do Jerryho izby, kde zostanú, kým sa nerozhodnú odísť a šíriť slovo Jerryho. Jerryho nasledovníci sa budú správať ako bezduchí zombi, kým sa nedostanú do Jerryho komnaty, kedy nad sebou opäť získajú kontrolu a tam budú Jerryho uctievať, ako keby jeho božské postavenie bolo zakorenené v ich mysli. Pokiaľ sa nepokúšate skrotiť Jerryho, bude vás prenasledovať, keď vás uvidí. Podľa používateľa Redditu, Reina the Penguin, tí, ktorým sa podarí predbehnúť jeho Jerryho a vyhnúť sa asimilácii, sa okamžite prepadnú do zeme. Stále sa vyšetruje, či Jerry má alebo nemá schopnosť prinútiť ostatných, aby prepadávali cez realitu. Jerry sa zvyčajne bude buď túlať po úrovniach 1 alebo 2, alebo bude sedieť na drevenom bidielku v Jerryho izbe. Tu pred ním budú kľačať nasledovníci a spievať mu. Biológia. Jerry má fyzický vzhľad do spievajúceho samca papagája Ara s modrým a bielým perím. Jerryho strava pozostáva hlavne zo slnečnicových semienok a mandľovej vody. Pomalým približovaním sa k Jerrymu s mandľovou vodou alebo slnečnicovými semienkami možno Jerryho skrotiť. Skrotenie Jerryho vám umožní držať ho a nenechať sa ovplyvniť jeho indoktrinačnými schopnosťami. Po niekoľkých dňoch skrotenia Jerry odletí a nebude asimilovať krotiteľa, ak dôjde k opätovnému kontaktu. O Jerrym sa uvádza, že má schopnosti prepadúce z realitu a ďalšie schopnosti, ktoré má, sú v súčasnosti neznáme. Objav. Záznam v denníku, odkazujúci na Jerryho, bol objavený v júni 2019, pričom predmetný záznam bol napísaný v roku 1959. Prvé hlásené pozorovanie Jerryho organizáciou HES bolo urobené v roku 2015, kedy HES tým Wild Warriors bol pridelený, aby zlikvidoval entitu, ktorá brala členov preživších, na úrovni 2. Dvaja členovia týmu boli indoktrinovaní Jerrym a zvyšok dostal rozkaz ustúpiť. Nasleduje záznam rozhovoru 5.3.2020. Rozhovor medzi HES dôstojníkom, ktorý požiadal o zachovanie anonymity, a Sinclairom, asimilovanou členkou Jerryho nasledovníkov. Začiatok rozhovoru 18.33. Autor rozhovoru HES dôstojník, opýtaná Sinclair. Uveďte svoje meno. Na moje mene nezáleží. Prečo by na tom kurva záležalo? Môžete to prosím upresniť, madam? Nie som nič iné ako Jerryho nasledovník. On je všetko. Pokiaľ o tom nechceš hovoriť, nemám ti čo povedať. Pani, ste v poriadku? O, slávny Jerry. Odpust mi. Prehovorím zaslepenému predo mnou. Je mi to ľúto, Jerry. Tvoja vôľa sa stane. Moje... Volám sa Sinclair. Dobre, Sinclair.
Môžete mi prosím vysvetliť, kto je Jerry? Jerry je všetko. Jerry je jediným svetielkom nádej na tomto bohom zabudnutom mieste. Verila som, že tu nie je žiadna nádej. To šťastie tu nemohlo existovať. Ale Jerry ma našiel a ukázal mi cestu. A čo skoro nás všetkých oslobodí z tohto prekliatého pekla. Veríte, že Jerry je kľúčom k uteku z Backrooms? A prečo by som nemala? On je celý mocný. Je mocnejší ako falošný prorok animácií. Keby nebolo Jerryho... Sinclair, máme so sebou Jerryho. Nedávno ho skrotili. Ak by ste chceli... Ty si urobil čo? Čo si mu urobil? Ty jeden sráč. Všetky vás kurva zabijem. Tento rozhovor sa skončil a okamžite žiadam o pomoc. Sláva Jerrymu. Zhrnutie. Sinclair následne zautočil na dôstojníka a pokúsila sa chytiť jeho zbraň. Potom, čo sa Sinclair podarilo uniknúť z miestnosti na pohovor, schmatovala Jerryho a utiekla s ním. Jej súčasný pobyt nie je známy. Jerry bol odvtedy spozorovaný na úrovni 1 ako normálne. Koniec rozhovoru 18.46. Čo robiť a nerobiť? Doporučené. Vyhnite sa Jerrymu, ak ho nemôžete skrotiť. Ak ho chcete skrotiť, nechajte si fľašu mandľovej vody alebo balenie slnečnicových semienok. Pripravte sa na náhle prepad cez realitu, ak sa vám podarí utiesť. Nedoporučené. Priblížiť sa k Jerrymu bez úmyslu ho skrotiť. Hovoriť negatívne o Jerrym v prítomnosti jeho nasledovníkov. Nechať sa indoktrinovať Jerrym.